Vítame vás na našom mikulášskom programe. A je anjel, ktorý správu oznámil. Bez Betlehemy spasiteľ sa narodil. Co je cesta, po ktorej máme ísť? Do dieťaťu jaslička sa pokloniť. Maria, malé dieťa má. To tma všade na okolo. U, úžas, čo srdcia zavládol. S, na sláme sľúbený spasiteľ spí. V, verme a budeme zachránení. Z, jasne zlato sa viera cení. Ž, život, ktorý nám Ježiš dáva, Bohu budí teraz na veky sláva. Čo chva toho pre nás má? Cukríky i čokoládky a čidáky perník sladký. Celý rok sme poslúchali, aj si uši umývali. Nikto nás sa nebil, veru na kolene nemal vier. Mikuláš je detko starý, je on robiť veľké čary. Nadelí ti radosti, čižbu plnú sladkosti. Príli, Mikuláš, príď aj k nám, nemusíš však chodiť sám. Vezmi si aj priateľov, privíta vás celý dom. Padá sneží polavučky, pozakrýva polavučky, padá dečo malinca, budeš je to osanica. Celý kraj sťa striebro svieti, príď. Príď, Mikuláš, prosia deti. Začala mu hádzať gule, šup mu jednu do papule.
gule. A tak sa tam ubolovali, ani nocko nezbadali. Kopa snehu chlapcov láka, postavili snehuliaka. Miesto oči uhlíky, na kabáte gombíky. Bielučky je ako z múky, do okien sa díva z lúky. Jedna vločka, druhá vločka, teta zima, žmúri očka sa nedá.